Tatiana Kožuchová, ahoj Táňa. Ahoj Sasky. Tani, ako sa máš dnes na reprezentačnom zraze? Aká bola tvoja forma? Podľa reprezentačnej trénerky je forma v pohode, tak to som rada. Je tam nejaké menšie zlepšenie od minulého zrazu, tak dúfam, že to bude tak aj pokračovať. Tani, ja som si pozerala taký malý zostrih. Áno. Z tvojich súťaží, keď si bola menšia, a strašne ma zaujalo, ako si držala dietu, keď si bola malička. Koľko si vtedy mala rokov? Na tej prvej súťaži to bolo 10, ale ja som úpravu stravy brala tak, že som si na miesto salámy dala šunku, až teraz tomu chápem, že čo to vlastne bolo. Tak v 10 rokoch asi veľmi netreba ani držať dietu, ale strašne sa mi páčilo, že si nejedla sladkosti 2 dní pred súťažou. Chválim ťa. Táňa, aký bol rok 2015 pre teba? No, podľa mňa veľmi úspešný, pretože ja som to bola prvý rok, keď som pretekala v juniorkách a veľmi som sa bála toho prechodu, ako sa zaradí medzi tie dievčatá. A myslím, že sa mi to podarilo dosť dobre, keďže som získala tie tituly vicemajsterky Európy aj sveta, za čo som veľmi šťastná. Rok 2016, ako sa pre teba začal a ako bude pokračovať, ako to vidíš, ktoré súťaže absolvuješ? Sama tomu neverím. Hneď zo začiatku roka sa na mňa začali hrnúť ponuky, o ktorých som už dávno snívala. A dúfam, že to bude asi, vyzerá, že to bude ten najlepší rok doposiaľ. Trošku konkretizuj tie ponuky. Povedz nám o nich niečo. Ešte úplne na konci roka 2015 sa mi ozval Igor Kopček z Islabs týmu s tým, že má pre mňa ponuku na oblečenie z firmy Fitness House, čo je Better Bodies. Je to úžasné oblečenie, kvalitná značka a nosia ju aj dievčatá z Profitábora, čo som bola veľmi unesená, že sa rozhodli práve osloviť mňa. Teraz nedávno sme uzavreli spoluprácu s novou firmou na doplnky Promin, kde sú to takisto veľmi milí ľudia, aj tie doplnky, čo som chutná okoštovala, mi veľmi chutia a nakoniec sa mi ešte do tretice ozval aj samotný Igor, že či by som neprijala spoluprácu s ním ako redaktorka, čomu som sa nesmierne potešila. Ešte stále tomu ani neverím, že mi to takto začalo vychádzať. Čo hovoria ľudia na tvoju prácu redaktorky? Ako reagujú? Si veľmi mladúčka, si úspešná nielen vo fitness, ale teraz sa ti naskytla aj takáto príležitosť. Ja musím povedať, že ti to veľmi dobre ide. Čo hovorí okolie? Zatiaľ som sa ešte veľmi nestretla tak s okolím, že čo na to vravia, ale napríklad na tréningoch sú dievčatá veľmi radi, aj tie články, ktoré zo pár som písala, boli s nimi spokojné, čo som veľmi rada. Ale myslím si, že je to pozitívne, keďže sa budem angažovať v tom detskom fitness, konečne dostanem trošku do povedomia vlastne stadia, skadiaľ som ja vyšla, že budem rada, keď sa to trošku spropaguje. Toto všetko je super a teraz ťa čaká ďalšia sezóna. Ako sa pripravuješ? No, začali sme vlastne spolupracovať už dávnejšie s Natáliou Lenartovou, čiže s ňou naďalej spolupracujem a zmenili sme tie tréningy a myslím, že to sa pokračuje veľmi dobre, čiže naďalej s ňou budem spolupracovať. A veľmi rada by som sa nominovala na majstrovstvá Európy, kde by som sa snažila obhájiť alebo dokonca aj získať niečo lepšie. Uvidíme, ako to vyjde. Ale tak to je vlastne hlavný ten cieľ, ešte tie majstrovstvá Slovenska juniorov na Slovensku a vlastne následne tá nominácia na tie majstrovstvá Európy. OK, na čom konkrétne najviac momentálne pracuješ? Je to forma, zostava, keď zostava, tak čo konkrétne v tej zostave? Teraz, kým ešte vlastne je tá voľnejšia dieta, že mám viac tej energie, tak sa snažím viac pracovať na tej zostave, ale samozrejme aj tréningy vo fitku sú teraz riadne namáhavé a proste makám, aby to bolo čím lepšie. Ale v tej zostave sa snažím zaradiť nejaké tie nové a náročnejšie prvky, keďže pribudnú dievčatá z tých detských kategórií, ktoré sú veľmi dobre v tom, ako aj akrobácia, silové prvky, tak sa snažím, aby som sa medzi nimi nestratila, aby som vlastne stále si zachovala tú dynamiku. OK. Táňa, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a ja ti strašne, strašne držím palce. Ďakujem pekne. Toto bola Tatiana Kožuchová, ja som Saskia Cakoci za tým East Labs. Nachádzame sa na druhom reprezentačnom zraze v Banociach nad Bebravou. Ahojte.